Storytime o tom, ako som začala s Farmasy a čo si myslím o tejto firme. Ja som vo Farmasy už asi rok. Ja som pred rokom bola v takom období môjho života, kedy som si povedala, že potrebujem si urobiť poriadok vo svojej kozmetike. Nejaké veci som si dala, že si domíňam, niečo som vyhodila, lebo naozaj som to niekoľko rokov obchádzala a už sa to fakt ani nedalo použiť. Takže som si urobila taký veľký poriadok v kozmetike a cítila som, že potrebujem zmenu. Vtedy som ešte o Farmasy vôbec nepremýšľala, ale mala som napríklad jeden produkt, jeden make-up som používala 8 rokov a po pôrode mi prestal vyhovovať. Používala som HD Liquid od Catrice. Mala som pocit, že mám ako keby takú suchú pleť po ňom a nemala som už takú masnú ako pred pôrodom. Tak som si povedala, že musím zmeniť make-up. Hľadala som nejaké make-upy, ale nič mi nevyhovovalo a zase drahý make-up za 40 eur sa mi naozaj nechcelo objednávať z internetu. A v tom mi prišlo do života Farmasy. Ja sa priznám, že som Farmasy vnímala iba ako cesnakový šampón, pretože bolo obdobie, kedy mi ten cesnakový šampón vyskakoval v každom príspevku na Facebooku a naozaj mňa to už otravovalo a hovorím si, že tak v živote by som ho proste nevyskúšala. Vadilo mi to. Dokonca mi ho raz mamina dala aj vyskúšať. Bolo to možno pred 5 rokmi a vôbec mi vtedy nesadol, mala som z neho úplne také metlý vlasy. Potom som videla Farmasy na TikToku a bola som prekvapená, lebo som netušila, že majú aj dekoratívnu kozmetiku. Videla som nejaké tutoriály, pozerala som si to dokonca a hovorím si, že je dobrá cena, vyzerá to dobre. Vtedy ma to ako keby tak nejako viacej zaujalo a všimla som si, že jedna moja známa s touto kozmetikou pracuje a ona bola v tom období v Amerike. Vtedy ma to, že fakt, že úplne zaujalo, hovorím si, že wow. Málo ktorá firma vás naozaj zoberie na takýto úžasný výlet do Ameriky. A vtedy sme si začali viacej ohľadom toho písať a keďže tá Amerika, nechcem povedať, že je to nejaký môj veľký sen, ale chcela by som niečo takéto zažiť. Ja som sa normálne tými jej storkami preniesla tam, ako keby som proste tam bola aj ja. A ja mám predsudky, ale snažím sa teraz nad vecami rozmýšľať trošku inak. A niekto proste tie predsudky zahodí a začne si zarábať a ešte dokáže mať aj takýto úžasný zážitok, ako je napríklad Amerika. Ona mi teda všetko vysvetlila a ako to všetko funguje a ja som si povedala, dobre, nemám čo strátiť, vytvorenie toho účtu je zadarmo a proste keď sa mi to nebude páčiť, nemusím nič robiť. Ja som si povedala, že začnem tým balíčkom, bolo tam 5 produktov plus vzorky, stalo ma to niečo do 20 eur. Hovorím si, že tak začnem týmto balíčkom, uvidím ako mi sadnú produkty a podľa toho sa rozhodnem, čo by som chcela robiť ďalej. Ja som mala iný balíček, ten štartovací, ako je momentálne dostupný, ale hneď mi tam sadol VFX Makeup, to som mala iba vzorky, ale hneď mi to sadlo. Potom tam bolo bébečko, čo bolo úplne perfektné, najlepšie bébečko, aké som kedy vyskúšala. Potom tam bola Zen maskara mi tiež rýchlo sadla, aj teraz ju mám na sebe. A ešte som tam mala aj sérum na myhalnice, ktoré je perfektné. A ešte tam bol aj matný rúž a ten tiež perfektný. Všetky tieto produkty ma presvedčili a sama som bola z toho prekvapená. Začala som si pridávať videá, robila som recenzie na tieto produkty a odbalovala som si v podstate ten balíček, ktorý som mala, tú dekoratívnu kozmetiku a musím povedať, že naozaj veľa z vás sa ku mne pridalo za ten čas, čo som vo Farmasy a samo ma to veľmi prekvapilo. Nečakala som absolútne, že vôbec bude vás až toľko. No a potom sa stala vec, že som vás stratila, ale zase to je úplne iný príbeh, takže aj tí, čo ste boli pri mne, tak už ste pri mne není, ale to nevadí. A teraz, čo si myslím o Farmasy a čo sa mi na Farmasy páči? Na Farmasy sa mi páči, že nemajú veľké portfólio svojich produktov, ako je to napríklad pri Avone. Týmto nechcem vôbec Avon uraziť, ale vo Farmasy je jednoducho menej produktov, ale sú za to kvalitné. Mne takisto nevyhovuje úplne všetko z Farmasy, ale páči sa mi na Farmasy, že svojich zákazníkov počúva. Teraz nedávno vyšiel vylepšený VFX Makeup. Zmenilo sa trošku zloženie, pridali sa nejaké ďalšie odtiene
Ale stala sa taká vec, že nie každému vyhovoval a niekomu na pleti aj zoxidoval. Toto sa mi páčilo na farmácii, že na to hneď zareagovali. Nechali tento nový, vylepšený, ktorý je, lebo niekomu vyhovoval, ale vrátili aj ten starý. No a teraz si v podstate viete kúpiť obidve varianty. Okrem tohto všetkého farmácia ponúka aj možnosť spolupráce. Keď vás baví líčenie, alebo vás baví skincare, alebo vás baví starostlivosť o vlasy, tak vlastne môžete robiť to, čo vás baví a plus si môžete k tomu ešte aj zarobiť. Nejdem teraz hovoriť o tom, že ako sa dá zarobiť, lebo to vám vysvetlí človek, u ktorého hľadáte informácie. Ak sa rozhodnete spolupracovať s farmácií, tak páči sa mi to, že vás nikto do ničoho nenúti. Ak ste aj mali niekedy nejakú spoluprácu s nejakou firmou, tak viete, že máte väčšinou stanovené nejaké dátumy alebo že koľko stories alebo koľko príspevkov by ste mali dať, proste v rámci nejakej dohody. No a musíte to v podstate splniť v nejakom termíne, ale keď sa rozhodnete, že idete do farmácie, tak vtedy si to vlastne určujete všetko vy. Ja keď niečo pridám, nikto mi nehovorí, že to si málo pridala toho, si mala inak pridať. Neviem proste, že by mi niekto niečo zakázal pridať, alebo že by som to mala pridať presne v ten dátum. Proste všetko záleží iba na mne, kedy si chcem ja niečo spracovať, nejakú tému, dajme tomu. Všetko proste si riadím sama. Pri farmácii máte teda takú tú slobodu, že zdieľate si kedy chcete, čo chcete, odkiaľ chcete. To je tiež úplne super, že napríklad som v aute, hej, ja nie som šofér, tak si môžem spraviť nejaký príspevok na Instagram. Môžem fakt robiť ten content odkiaľkoľvek. Vy si poviete, že dobre, teraz idem týždeň na dovolenku a nejdem proste nič robiť, tak vám nikto nič nepovie, lebo všetko záleží od vás. Koľko vy do toho dáte, tak toľko sa vám vráti. Toto platí, keď robíte reklamu sami sebe a nerobíte tú reklamu nejakej firme. Teraz nehovorím, že spolupráce s inými firmami sú zlé, to nemôžem povedať. S väčšinou firiem sa viete veľmi dobre dohodnúť, ale toto je také proste taká sloboda a záleží fakt na vás, čo vy chcete. Takže z farmácie máte takú svoju slobodu, ale neznamená to, že nemusíte nič robiť, pretože keď niečo chcete robiť a berete to napríklad ako svoju záľubu, ktorá vám prináša aj nejaké peniaze, nejaký extra príjem, jednoducho musíte niečo robiť. Ja si myslím, že extra príjem sa naozaj každému zíde, či už si zarobíte, dajme tomu, za ten rok na dovolenku pre vás, alebo na chladničku, alebo na niečo iné, tak si myslím, že je to ako taký vedľajší extra príjem veľmi dobrá vec. Ja by som tento rok z farmácií zhrnula asi tak, že ja stále ešte túto značku spoznávam. Zúčastňujem sa aj na rôznych webinároch, aby som vám vedela čo najlepšie poradiť. Preto to je aj dobre vytvoriť si účet u niekoho, koho poznáte alebo koho sa chcete opýtať o radu, pretože väčšinou ten človek, ktorý sa tomu venuje, všetko si pekne študuje, aby vám naozaj vedel poradiť čo najlepšie. No a ja nemám úplne, že všetky produkty vyskúšané z farmácií, ale musím povedať, že mám svoje obľúbence, ako určite viete, deoguličku, serum na riasy, maskary. Dekoratívka je úplne super. A takisto mám rada aj nejaké veci zo skincare. Ja som si túto značku veľmi obľúbila. Mám rada tie produkty a rada vám ich odporúčim alebo rada sa s vami podelím o to, ako fungujú. No a na záver by som bola rada, ak by som tu mala nejaké mamičky alebo nejaké ženy, niekoho, kto by sa chcel viac ponoriť do takého beauty sveta a chcel by zistiť viac o možnostiach spolupráce s farmácií. Zahodiť také tie svoje predsudky, ktoré nás väčšinou brzdia v tom, aby sme si aj zarobili nejaké peniaze navyše. Predsudky má každý, mám ich aj ja, ale potom sú ľudia, ktorí tie predsudky zahodia a začnú cestovať, začnú si zarábať, spoznajú ľudí, ktorí takisto zahodili tie predsudky a naozaj teraz sú v úplne v inom kruhu ľudí a môže sa vám úplne že zmeniť celý váš život. Nemusíte mať napríklad ani žiadne skúsenosti s vytváraním videí alebo s hovorením na video, ale ak máte chuť sa to naučiť a ste ochotné proste si povedať, že dobre, tak teraz ja idem natočiť, ja neviem, unboxing alebo idem natočiť balíček, ten štartovací, a poviete si, že idem do toho, tak ja vám poviem všetky moje rady, čo ako urobiť, kde strihať, ako strihať, alebo ako vytvoriť si možno nejaký príspevok. Ak by ste chceli ísť so mnou niekto na túto cestu, tak sa mi neváhajte ozvať.